A, volá sa to. Fľaše na stlačené plyny. Guten Tag. Dojde na ICDC. 14. mája. Do Rakúska, čo? Ja idem. Sa musia uskladnovať osobitný skladok a priestorov. Na ja zakázané fajči a používať otvorený oheň. Tancujem sú zakázané. Teplota vzduchu schladne, nesmie prekročiť 35 stupňov Celzia. Pri vyššej teplote tlak môže dokonca aj zabíjať.